Hneď som tu, idem ešte hodiť moč a môžeme potom začať. Čiže zatiaľ počkajte tu. No, jsem tady. Takže môžete si zatiaľ prečítať svoje mená. Všetkých sú tu zapísaní, ktorí komentovali do 10.3. A dáme si ešte minútku a môžeme vyžrebovať prvého výhercu o Bluetooth sluchadla. Dobre? Keď ste napísaní pripravení, tak môžete napísať do chatu, že som pripravený. Dáme si ešte necelú minútku. Alebo možno aj celú. Budem nahrávať aj prenos pre tých, ktorí nestihli prísť alebo sa nemohli dostaviť, aby videli, že je to férové a sú tu vypísané všetky mená a že je to náhodné koleso šťastia. Ešte mi tu píšu na CS-ku, že či nejdem hrať, ale ja už nehrám počítač. No dobre, ideme na to. Vytáčam výhercu o Bluetooth sluchadla najprv. Takže točím 3, 2, 1. Teraz. A víťazom o Bluetooth sluchadla sa stáva Edo Sokulia. Blahoželám ti. Z hry ťa vyradzujem a ideme točiť o Smart Ring, čiže o ten prsteň, ktorý sa tiež cez Bluetooth napája, no ale názov to má Smart Ring. Takže točíme o prvú cenu. 3, 2, 1. Šup. A Rastio Kocúr vyhráva Smart prsteň. Vyhráva on. Pre istotu vytočím ešte jedného, kebyže sa niekto chcel vzdať ceny.
Šaňo Petrik. Keby sa náhodou niekto vzdal ceny, tak prvý náhradník bude Šaňo Petrik. Ďakujem všetkým za účasť a ceny vám rozdám v priebehu týždňa niekedy. Čauko.